Takže ahoj ľudia, mám Slatejská, vítam vás z úplne nového videa z hry Minecraft a je to 9. epizóda. Takže prvá vec, bude prázdniny, neviem či ste pozerali tie minulé videá, budú prázdniny a pôjdem preč, to ešte nám dneska aj špeciál asi. Takže dnes to je 9. diel, ktorý som si prichystal a ešte bude, čo vy teraz neuvidíte, to vidíte až dokedy, ešte predtým, jak toto video príde, no intro nové, ktoré som urobil. No, takže dnes by som vám chcel strašne ukázať nejaké nastavenia v Minecrafte, no. Čo sa ohľadom špeciálnych vecí týka. No takže keď chcete taký ten úplne iný inventárek na počítači a neviete ho nájsť, tak to je kvôli tomuto tu úplne spodnému tlačítku. Vy iba toto stlačíte, otvorí sa vám ďalšia skala možností, tu máte aj render, ako budete vidieť, a tu je ešte classic a pocket. No, tu máte potom render distance. Tu sa prepína charakter, na ktorú toto je zozadu, toto je spredu, toto je prvá osoba. Tu idete jazyky, angličtina aj slovenčina, všetko, aj čeština by to malo byť. Neviem, kto by to chcel hrať. Ups, lagy. Hej. No, potom ja som tie zavodok, no. Ten krížik, ja neviem, kde sa nastavuje, tak to, pardon, to sú také blbosti, no. Tak to je ohľadom týchto vecí všetko, takže uvidíme sa videu. Takže už som tu a pripravil som si veci. Bude také prekvapko, ktoré bude na tom 10-kovom špeciáli, ktorý vážne vyjde ešte dnes, čo je super. No, musím ísť zatiaľ do mojho takzvaného hradu. Čo tu železo? Neviem. Nevadí. Tu ide ten celý invent, ja si to všetko odkladám. Podľa mňa ten invent je lepší ako ten obyčajný. Kto si chce z tohto urobiť už počítačovú verziu, tak nech si urobí. A ďalšiu vec, vraj, že tu od takého dementa som počul, ale neviem. Vraj sa zruší normálne na počítači Minecraft. To dement kecal, úplný dement, ja neviem kto to kecal. Sám, ani ja by som to nechcel. A ďalšia vec, tí, ktorí hráte GTA, som si to iba tak zistil, keď som pozeral včera videa, tak som zistil, že už CDčka sa nedajú získať. Ani na jednu sériu, nič. Proste už neexistujú. Všetky sa zničili a tí, ktorí majú hold, majú šťastie, lebo už neexistuje. Tam je môj barek, ja neviem, či som vám ho ukazoval. Tam som robil iné, toto ovči, prezajace. Jo, a ja už som zistil, z čoho mi to toľko lagovalo. Je to smola, ale zasa tam vyjde nový projekt, ktorý bude o dosť lepší. Strašne mi to lagovalo, že som ledva vládal. Tak som to musel vyzabíjať všetky ovce, ale dalo to vzniknúť trochu náročnejšiemu projektu a to je... What? No, to bude vlastne moja automatická farma, už by to malo byť aj zapojené prvé. Takto sa to zodvihne a malo by to... Tu vidíte ten redstone zapojený. Skosíš všetky veci, ale počkaj, iba sa chcem pozrieť. Jo, aha, tak ja už viem, prečo to je zamrznuté, lebo kvôli jednom môjom enchantu na topánkach nového Frostwalk, ktorý fakt mám rád, zíde sa. Ale myslím, že sa s tým trochu viac opotrebujú topánky.
Nemám kameň, sakra, nevadí. No. A ideme naspäť môjmu plánu. Sakra, vybije sa mi, nevadí. Takže môj plán je teraz taký, že idem si dať v posteli. Aj toto som to musel vymeniť. Vlastne v celom zo spodu už nie sú žiadne torče, lebo aj z tých torčík mi to strašne sekalo, aj keď som zabíjal tie ovce. Tuto neviem, čo sa zmenilo, ja už som tu tiež dlho nebol. Tu mali byť zajace, ale bohužiaľ boli vyvraždené, museli byť. Tak nechám si tu aspoň týchto dvoch. Prepáčte, milovníci zvierat, ale musel som sa ich zbaviť. Trochu som aj farmil túto farmu. No a ideme stavať. No. Takže to vypadá, že to tu musí ísť najprv zarovnané. Nechcem, aby sa tu plýtvalo váš drahý čas, to je zatiaľ hoj. Takže už je tu plošina taká malá. Takže ideme stavať z kleja, ale teraz v tej novej verzii sa to volá terakota. No počkaj. To by mi aj vychádzalo na 2. Takže. No. Ináč v tom špeciáli 10-kovom tak asi budem aj spomeniem za tých 10 odberov. Ale to je taký hrubý začiatok. Ako sme urobili S. Ne. No uvidíme, či mi aj tá plošina vôbec vystačí. A či to ešte o jedno posuniem na to S-ko. Tu terakotu, takzvanú ešte hardened clay, som našiel, keď som išiel tak ku moru, ku spawnu. A som si proste veľa našiel, no. Veľa. To S-ko nejako smrdí. Nevadí. Dúfam, že ostávam dobre. Vážne, na tomto som minul skoro stack kociek. Neverím. Keď je to dvojité. Možno odkopem tú druhú vrstu. Ešte asi. Odkopem, bude to lepšie. Toľko blokov neminiem. No. Urobím ešte strih, aby ste nevideli, jak sa tu seriem s jedným S-kom. Jaj. No tak zasa. Ja som lemra, tak to poviem. Ja som si to špatne toto spomenul, vlastne tu je Ačko. Asi ste si toho možno aj všimli. Keď aj mne to dá ako divno znelo, že Lasias. No neviem, jak sa robí v Minecrafte Ačko. No, to urobím ako na obrázku Minecrafta, ahoj. Takže pre vás, milí ľudia, som išiel ploty preskakovať, všetko robiť a musel som zohnať ďalší stack tohto. Terakoty. Doslovne. Mohol som si preskočiť môj vlastný plot v Minecrafte na dome. No a na budúci diel na ten špeciál robota, neviem, či som o nej už vravel, ale nie taká makačka bude to oddychovka.
Ja neviem, či by som urobil také zmenšené S. Odšviknem tieto 3. Tak S asi bude najväčšia. A to tam ani nie je SK. No, robiť v Minecrafte je najťažšia vec asi. No a ináč ešte som zistil, že som mal aj ten enchant, jeden z nových na krumpe. Takže aspoň je to tento tu mending. Aspoň toto vidím, že aký má môj enchant damage. Z toho by mohol byť remix. Toto sa musí trafiť, ale správne. Vyššie. Tak to môže ísť. Ja sa tak pozriem z dola na to. Jo, podľa mňa sa to podarilo. Iba to Ačko. Skúsim, idem ešte zmeniť. Zväčšiť troška. Podľa mňa je to dobré, lebo vždy som snil takto, že to tam budem mať. Bo to je také ozdoba. Pečia. Ja, chcel som to aj tak kde dať, ale nevedel som kam a tu bol taký plácek ešte. No ešte to ideme trochu dozdobiť. Let preč jednu vec. To urobím s vami, ešte si to usporiadam a môžeme ísť na to. Takže toto je posledný strih, to je zatiaľ. Sakra. Ahoj. Dobre, takže ako jednu vec môžeme tak dať tie dia, aby sa vedelo, že nie som chudobný, ale že som boháč. Môžeme plýtvať. A jedna vec, čo je tu divná, ja ešte nemám vôbec ani stack dia. Našiel som tak akurát 12 dia z mojej mierny krumpa. Nevadí. Dobre, to som ešte nehodil. Toto je ten na okrasu. Ne, chcel som toto. To je jedno, ako tu nahážem. Sakra. Tie ostatné ešte môžem dať random. Ja som si to ani veľmi nevyrátával, iba som to tak plácal. Toto je iba na okrasu. No už ma tlačí čas. Aj tak ešte jeden strich dorobím ešte to osvetlené, teda ahoj. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ vám nehodila, keď si odber, teraz sa vám to dačo objaviť, dúfam. A ahoj.